Ahoj, volám sa Ladži Mali a hrám za Pohroni. This is one of my favorite music. Toto je jedna z mojich najobľúbenejších skladieb a poteším sa, ak bude hrať počas tejto reportáže, ktorá je o mne. I'm from Africa, basically Mali. I was born in Mali with my family and mám 20 rokov a pochádzam z afrického Mali, kde žije celá moja rodina. Mám 9 súrodencov, 4 bratov a 5 sestier. Úplne všetci milujú futbal, ktorý je najpopulárnejším športom v celej krajine. Od malička som každý deň hrával futbal na ulici a neskôr som sa dostal do prvoligového tímu Real Bamako. Keď prišla ponuka hrať za slovenský klub v najvyššej súťaži, tak som sa potešil, pretože toto je pre mňa úplne iný level. Hneď po príchode na Slovensko som poriadne premrzol, pretože som poznal teploty okolo 30 stupňov Celzia a zrazu som pocítil minus 10, ale už som si zvykol. Slovensko a špeciálne Žiar nad Hronom. Som šťastný, že som tu. Ľudia v klube aj v meste, v ktorom žijem, sú úžasní. Myslím si, že šikovnej hráč, zmičené veľmi šikovnej. Je to klub, ktorý fotbal miluje, je to na ňom vidieť. Akorát potrebujeme z neho ešte dostať víc práce a víc toho, aby pro ten tým a hlavne i pro sebe víc udělal a prosadil se v tom velkém fotbale. Ale jinak si myslím, že je to kluk, který to může mít před sebou určitě. Prichádzam k zrkadlu. I look at myself. A pozerám sa na seba. Who I am? Kto som? Where am I from? Odkiaľ som? And what do I want to achieve? A čo chcem dosiahnuť? I ask myself these three questions. Pýtam sa sám seba tieto tri otázky každé jedno ráno. Použijem metaforu. Cítim sa ako šofér a je jedno, aký si dobrý. Ale bez paliva nezájdeš tak ďaleko, ako by si chcel. You can go as further as you want. Enela denio, Iakove anjave. A metaphor player who likes to be on the ball more. Som hráč, ktorý je rád na lopte. Myslím si, že som kreatívny. Veľmi rád strieľam na bránu z väčších vzdialeností. Moji bratia majú skúsenosti s európskym futbalom. Prešli mužstvami ako AS Monaco, Watford, Granada, Udine, Zürich či Malatyaspor. Sú pre mňa veľkými vzormi a práve im môžem byť vďačný, že ma nastavili na túto futbalovú cestu. V Afrike hovoríme nasleduj lídrov a môj starší brat je líder rodiny. No a ja chcem byť rovnako lídrom a vzorom pre ďalšie generácie.